Tatarka má takú predstavu obce Božej. Ona najprv to bola nejaká komunistická spoločnosť, potom to bola taká spoločnosť nejaká socialistická, ale na sklonku života vlastne, keď on už definitívne pochopil, že komunizmus je ilúziou a fikciou, tak vlastne to bolo pre mňa taká spoločnosť tej malej, najmä českej a československej obce, intelektuálnej obce disidentov a aj v podstate tá predstava, teda tá jeho záverečná predstava tejto malej obce ľudí, ktorí nejakým spôsobom držia spolu, je možno práve pre dnešného mladého človeka veľmi zaujímavá. Tatarka je jeden z najlepších slovenských spisovateľov, lebo Dominik Tatarka je symbolom slobody v neslobode, ktorú zažíval v posledných rokoch svojho života. A je to naozaj dobre. To sú dobré knihy, ktoré by sa mali čítať, ktoré by mali ľudia poznať. A v posledných 20, 19, 18 rokoch nevychádzali. Tak sme radi, že teraz v tomto roku vyjdú 3. Prútené kresla, Démon súhlasu a Panna zázračnica. Tatarka je veľmi rozmanitý autor, má úplne odlišné typy próz, má veľmi ranné typy próz, ktoré sú takými prózami takej veľkej úzkosti, potom má prózy z takého stredného obdobia, dá sa povedať, okolo Prútených kresiel, ktoré sú vlastne takými prózami vzťahov, a potom má také autobiografické prózy zo 70. a 80. rokov, ktoré sú vlastne zase takým vlastne veľmi vnútorným pohľadom na taký každodenný, veľmi ako rozhorvalý život, čiže je aj veľmi vnútorne rozmanitý. Treba povedať to, že treba si dávať pozor na to, že čo človek z Tatarku číta, lebo Tatarka má aj také prózy v tom období socialistického realizmu, ktoré dnes sú jednoducho povedané nečitateľné. Myslím, že nemá zmysel sa tomu vyhýbať. Tatarka bol kacír. A ako kacír bol aj potrestaný. Chceli ho potrestať tak, ako sa trestalo v stredoveku. Chceli ho rozštvrtiť, no keď už sa im unikol, keď zomrel medzi tým, rozštvrtili aspoň jeho dielo. Jedni sa zmocnili Panny zázračnice, a druhí sa zmocnili Farskej republiky, tretí dali prednosť písačkám a tak ďalej a tak ďalej. Myslím, že tieto akcie, ako je tá dnešná, sú na to, aby v povedomí divákov a v povedomí vlastne celej spoločnosti obnovili Tatarku celistvého, nerozštvrteného, ktorý bol aj autorom písačiek, aj autorom Farskej republiky, bol aj disidentom, bol aj komunistom predtým a zomrel ako čestný človek. Konkrétnosti ako jedenie alebo peniaze, to ako neexistovali, to boli ako trapnosti. On proste bol, hovorila som, že na obláčkoch. Ja ho vidím ako ponornú rieku. V lete v roku 68 je tu. Všetci o ňom vedia, aj tí, čo predtým o ňom nevedeli, lebo ho počujú, alebo vidia na obrázkoch, ako hovorí k davom, zaskočeným, ale odhodlaným postaviť sa tým vojskám, ktoré nás napadli. Lenže o chvíľu, nebol to ani rok, možno niekoľko týždňov, zrazu zmizol. Zišiel z očí, napriek tomu, že tu bol a nikam neodišiel. Ponoril sa. Každý, kto ho popisuje ako človeka teda veľmi vrúcneho, s takými veľmi širokými, veľkými gestami, výborného rozprávača. Isté niekedy bol aj človekom, ktorý ľahko podľahol nejakej ilúzii, ale bol človekom, ktorý nakoniec vždy ostal, alebo sa stal človekom slobodným. On keď pochopil, že proste ten svet, ktorý si vysníval, teda svet tej komunistickej ilúzie, je len ilúziou a že je v podstate hrozný, to bolo po roku 1968, tak už nikdy do konca svojho života v roku 1989 tomu svetu nepodľahol a bol voči tomu svetu absolútne imúnny a slobodný. Aký zvláštny vzťah tej
jemnosti, pozornosti, tej schopnosti zavnímať u druhého nejaké poryvy. Tieto vlastnosti alebo prejavy sa kombinovali s tým, čo Marenčín nazval, že tyran. Nikdy sa neprejavoval ako pri tej predstave toho slova akože tyran. To znamená niekto, kto je neprístupný, chladný, rozkazovačný. Nie. Ale keď sa tak zhodnotím po rokoch a naspäť, tak proste to, čo bola jeho pravda, to, čo si on o tom myslel zo svojej podstaty, akože správne z jeho podstaty, tak proste nič iné pre ňoho nebolo. On v tom svete veľmi trpel, pretože bol vytesnený úplne kdesi na okraj a za okraj spoločnosti, nesmel publikovať. V podstate ho ľudia nenašťovali, hoci bol ináč veľmi spoločenský človek, ale tú svoju vnútornú slobodu, ktorú si so sebou, ktorú si vytvoril, tak tu si už potom niesol veľmi dôsledne až do konca života. Takže Tatarka nie je takým vzorom takého klasického kánonu slovenskej literatúry, ktorý sa vždy prezentuje ako také čosi jednoliaté, ako taký monolít, ako niečo z kameňa, ako nejaký vlastne národný mýtus. Ale zaujímavé je práve v tej svojej ľudskej takej mnohostrannosti, mnohovrstevnatosti a aj v tej omylnosti. Proste Tatarka vlastne dneska hovorí aj to, že človek môže byť aj omylný a je aj omylný. A že vlastne neomylní, nechybujúci ľudia bez hany, že vlastne takí neexistujú. A že teda tá predstava nejakého takého veľkého národného monolitu je v podstate falošná. Tak v tom je pre mňa osobne ako Tatarka veľmi živý a aktuálny.